Dobrý deň, milí diváci. Ideme sa hrať hru na Gariu. Dáme si tam teraz, lenže tomu nevidím, dobre. Ideme asi na iné experimentál, ale stále to bude experimentál. Len s inými hráčmi. Som 6. Jej! Viem, že to nevidíte, ale... Dobre. Že my som zvedavý, koľky. Som 2. Musíme rýchlo jesť. Vun, mír? Či vun, dud? Mír? Nie, dobré. Kašlem ťa. 4. 5. Ne. Ja strašne nezarábam. Paulen, neprovokuj. Musíme pekne kýliť, pekne. Musíme pekne kýliť, to som nepovedal. Ideš mi. Ja som amatér. Nejde. To je jedno. Ale že som 9. Tak nič. No, pardon, že to nevidíte. A sa musíme na takom spojiť. Spojíme sa pri tebe, vystrelíme, zjeme ťa. Ups, nie! Prepáčte. To je strašné. Už mám... nikto. Nie som v poradí. Ja som šťastka. Škoda. A kašlem to už. Skúsim ešte. Dúfam. To je o ničom, keď strieľam. Nejdem strieľať, lebo všetci sú pidia a žerú ma. Ale nie. Ideme strieľať. Nie, vystrelí. Prosím, nechaj ma chvíľu žiť. Ale ja nemám rád nosákov, ako je poker face. Kašlem na to. Idem na FF. A za chvíľu budeme hrať kaktus, neviem čo. Kaktus MCC 1. Môj brat hráva 2. Vitman. On má viac odberateľov. Má 7. A ja mám iba 5. Že mi to sa ti muselo platiť. Ak máš kamoša, neviem. Možno hej. Keď si taký múdry. Nespáje sa. Môžeš sa spojiť. Tam majú. Že mi, ahoj. Dáme tým. Možno bude kamoš. Mír? Mír? Dobre, kamoš. Dobre. Triman. Budeš v tabuľke. Pál! Dobre. Musíme ísť ku tebe. Len aby nevystrelil. Neprovokuj ich.
Áno, dáme tým. Troška hiluješ. Ak prosím. Ale zase nie. Tak zdá sa mi, že nefauluje. Sa nezdá. Prosím, ale ja mám to vyhrať. Prosím. Preto prosím, lebo nechcem, aby ma zjedol. Dá sa povedať srať. To bolo celkom dobré. Troška hiluješ. Ty si dobrý. Áno, dáme tým. To nie. Ja som taký prekliatý. No. Musím ho nájsť. Kde? Dáme tým je... Koľký je? Dáme tým není v poradí. Fú, je 10. Ale musím ho nájsť. Troška sa zdržujem, už nevadí. Na akej strane? Asi dole, neviem. Hej, dole bol. To viem, ale strana. Asi vľavo. Skúsime vľavo. AK-47, starý, dobrý kamoš. Juj. Dáme tým, kde si. Dáme tým, čau. Už ti nemôžem veľmi pomôcť. Dobre, ale ty máš už kamoša? To nerád. Zrejme si ma pamätal. Koniec.